Dobrý deň, vítajte. Dnes si povieme príbeh potravín. Budeme vlastne pokračovať. Takže prírodné zdroje sú naozaj obmedzené, v tom sa pán Malthus nemýlil. Ale ako sme si už povedali, to, čo nevidel, je, že ľudský intelekt dokáže vymyslieť riešenie. A keď teda cena obmedzeného zdroja vzrastie, tak človek má snahu nahradiť ten vyčerpaný, v úvodzovkách vyčerpaný zdroj nejakým iným, alebo teda vymyslí nejakú technológiu, ktorá ten zdroj už vôbec nepotrebuje. Čo je vlastne podstata tvrdenia pána Juliana Simona? A vtedy vlastne cena toho vyčerpaného, v úvodzovkách vyčerpaného prírodného zdroja opäť klesne. Poďme k príbehu potravín. Už za Malthusovho života to bolo vidieť. Totiž vyčerpanie zdrojov potravín je vlastne podstatou myšlienok pána Malthusa. On energonosiče vôbec neriešil. Proste v jeho dobe vôbec neriešil uhlí ani nič podobného. Vlastne pre neho bol limitujúci faktor potraviny. Takže poďme k potravinám. Vyčerpanie zdrojov potravín je podstata myšlienok pána Malthusa. A inak ten obrovský rozdiel v tom, že rímsky klub dnes rieši hlavne energonosiče a nie až tak potraviny, hoci tiež tam sú spomenuté, ale vôbec nie až tak. Hlavný problém teda pre nich boli energonosiče, tak tam vidíte ten obrovský posun, vlastne, ktorý urobila západná civilizácia za tých 250 rokov. Čiže potraviny dnes nie sú témou. Ako som už hovoril, tento obrázok poznáte. Európa Thomasa Malthusa bola úplne iná. Hladomory boli súčasťou európskych dejín. Bavili sme sa o tom, nebudem to opakovať, ale skúste si na to spomenúť. Za jeho života sa v Anglicku a v Škótsku odohrala tzv. Poľnohospodárska revolúcia. O tej som tiež už hovoril, ale toto si už krátkosti zopakujeme. Jej výsledkom bolo, že všetci obyvatelia britských ostrovov sa mohli konečne, naozaj všetci, dosýta najesť, čo nebolo vôbec bežné predtým. Čo sa stalo? Vysoká pec, objav Vysokej pece v roku 1708 znamenal výrazné zlacnenie, výrazné skvalitnenie oceľových a železných plúhov, oceľových a železných nástrojov, okrem iného pluhov. Hej. Pamätáte si ešte na tie drevené pluhy, ktorými orali Číňania v roku 1907? Tak Británia mala kvalitnejšie už v 18. storočí. V Británii 1300 rokov po odchode Rímanov začali stavať vďaka tomu, vďaka lacným a dostupným kovom dláždené cesty. V priemere v Británii boli 5 mesiacov v roku cesty tak rozbahnené, že žiadny voz vám nedokázal prejsť. Jednoducho vôbec nebolo možné cestovať a nie ešte voziť nejaké ťažké náklady, ako napríklad nejakú pšenicu, proste obilie. To bolo úplne vylúčené. Takto nejako vyzerali anglické alebo škótske cesty. Pozrite sa na to bahno, hej, a na ten voz. Toto bola nejaká hlavná cesta z Londýna, neviem kam, do Bácu alebo kdekoľvek, kde chcete. No a samozrejme, že keď sa začali stavať dláždené cesty, tak plus ešte sa stavali aj vodné cesty, hej, vodné kanály, tak tým pádom sa brutálne zlacnil transport a vlastne to spôsobilo to, že bolo možné už tie potraviny prevážať, čo vlastne začalo ako keby bojovať proti hladomorom, to ich odstraňovalo. Toto je napríklad, takto vyzerali nejaké vodné kanály v 18. storočí, 17. 18. storočí. A ešte jednu vec, ja už viem, že som to už hovoril, ale treba si to uvedomiť, že hladomory boli často lokálne. Opakujem sa, ale hladomor bol na nejakom mieste, to boli nejaké lokálne, proste moc pršalo, málo pršalo. 150 km odtiaľ ľudia normálne žili a o ničom nevedeli. Nebola to informačná doba ako teraz, keď vieme na celom svete, čo sa kedy proste udeje. Hej, každú sekundu sme zavalení informáciami z celého sveta, to tak vôbec nebolo. 150 km od nás umierali celé rodiny hladom. My by sme žili tu v Prešporku a to by sa dialo niekde v Žiline a vôbec by sme to alebo niekde v Trenčíne a vôbec by sme to nevedeli. Vôbec by sme to o tom netušili. A dokonca ani nebolo možné im pomôcť. Z tých 130 km pre tie povozy ťahané koňmi, keď bolo rozbahnené, keď proste pršalo, bolo bahno. Jednoducho to bola neprekonateľná vzdialenosť. Tí ľudia tam naozaj umierali hladom. Čiže to boli úplne lokálne veci. To bola taká tá lokálna samozásobiteľská ekonomika, ktorá neprodukovala veľkú uhlíkovú stopu. Hej. Akorát ľudia umierali hladom. No a teda, áno, ako som spomínal, o veľkom sa stavali vodné kanály, po ktorých bolo možné lacno to obilie prepravovať. Okrem toho, čo bolo ešte zaujímavejšie, došlo k zmenám v konštrukcii plachiet námorných lodí. Vlastne, ak si pamätáte, tak pôvodne tie plachty vyzerali takto. To boli také štvoruholníky.
A potom už tie moderné lode už z konca 18., začiatku 19. storočia mali také trojuholníkové plachty, ktoré boli lepšie natáčacie a zachytávali podstatne viac vetra, dokázali ísť dokonca aj proti vetru, dokázali vlastne vektorovať, dokázali ten ťah, proste dokázali ísť proti vetru, čo ešte tieto nedokázali. Tieto dokázali len, keď mali nejaký bočný vietor, ale nedokázali ísť úplne proti. Zrýchlili, lebo inak oni tie lode vlastne, oni išli takto, oni išli častokrát cikzakovito, keď fúkalo proti. A tým, že zmenili konštrukciu plachiet, tak tie lode dokázali rýchlejšie prekonať Atlantik. Okrem toho, oplechovanie trupu lodí pod čiarou ponoru. To sa vám zdá byť taká drobnosť, ale to zdvojnásobilo rýchlosť lodí, pretože loď je z dreva a pod čiarou ponoru, keď tá loď bola prevádzke roky, a to boli veľmi drahé zariadenia, stroje, takže boli v prevádzke desiatky rokov, tak sa vám tam nachytali všelijaké tie mekíše, ktoré vlastne spôsobovali to, že tá loď, to nebolo hladké, ako pôvodne to drevo, ale to bolo strašne členité, hej, a vlastne veľmi to spomalovalo tú loď. A keď ste to oplechovali, keď vlastne Británia získala nejaké technológie, ktoré dokázali, alebo teda vyvinula, ktoré dokázali oplechovať ten spodok lode pod čiarou ponoru, tak lode zrazu išli dvojnásobnou rýchlosťou. Inak vďaka tomu vyhrali 7-ročnú vojnu nad Francúzmi, ako námornú, ale to teraz nebudeme spomínať, ale oplechovanie trupu lodí pod čiarou ponoru výrazne zrýchlilo dopravu. Hej, to sa odohralo všetko všetko sa to odohralo v 18. storočí. Čiže lacnejšie kovy, proste modernejšie metódy ťažby, to všetko prišlo ako keby naraz v priebehu toho 18. storočia. No a ďalšia vec, došlo k zmenám v samotnom britskom poľnohospodárstve, ktoré vlastne zvýšilo hektárové výnosy. No a toto všetko sa odohralo naozaj naraz a spôsobilo masívny cien potravín, masívny pokles cien potravín oproti mzdám chudobných ľudí. Znamená to, že prvýkrát v histórii si to chudobní ľudia naozaj si mohli dovoliť sa poriadne najesť. To neboli žiadne stejky, to bola nejaká ovsená kaša. Ale lepšia ovsená kaša ako smrť hladom. Proste, mimochodom tá je asi aj zdravá podľa teda moderných. Ten stejk možno nie je až taký zdravý pre niekoho, pre mňa je. Hej, čiže proste prvýkrát si mohli dovoliť sa dosýta najesť. A toto, mimochodom, to, čo tu vidíme, tú ženu s deťmi v bani vo Walese v tom 1850. roku, áno, ja viem, strašný obrázok, ale toto bol obrovský pokrok oproti smrti hladom. Obrovský pokrok. Toto bolo prvýkrát v dejinách, ktoré sa to vlastne odohralo. No a zase sa vraciame k tomu, že robíme obrovskú chybu pri hodnotení histórie, keď my hodnotíme epochu laissez-faire, epochu vlastne toho takého divokého, neregulovaného kapitalizmu, ako si to môžete prečítať v niektorých novinách dnes. Čiže vlastne my ju hodnotíme odtiaľto. My si neuvedomujeme, že vďaka nej sme tak bohatí, ako sme. My ju hodnotíme odtiaľto a zabúdame na to, že to je hlúposť. My by sme ju mali hodnotiť odtiaľto. Hej, že vlastne táto žena dokázala tie deti vďaka tej strašnej práci, v tých strašných podmienkach, vďaka tomu, že dýchali ten proste prach z toho čierneho uhlia, možno žili len 40 rokov, áno, to je pravda, ale toto dievčatko sa možno dožilo 7, hej, vďaka hladomoru. Takže toto bol pokrok, to, že teraz sa dožívame 80, čiže my to hodnotíme odtiaľto a neuvedomujeme si, že odtiaľto by sme to mali hodnotiť. A toto pokrok bol, inak tá chyba, tú chybu sme nevymysleli my, začal s tým už Friedrich Engels, ktorý proste napísal knihu Postavenie robotníckej triedy v Anglicku, ktorá sa stala potom základom, z ktorej vychádzal Marx pri písaní svojho Kapitálu. A vlastne v tej knihe preukázateľne klamal, preukázateľne písal, že je tam proste výskumníci mu robili nejaký taký proste fact check tých jeho tvrdení v tej knihe Engelsových. Zistili, že bežne falšoval údaje, aby to vyzeralo, že postavenie robotníkov sa zhoršuje. V skutočnosti sa v každom ohľade evidentne zlepšovalo už vtedy. Oproti tomuto, toto bol obrovský pokrok. No a potom na základe toho bol napísaný, na základe údajov z knihy Postavenie robotníckej triedy v Anglicku Engelsovej bol potom napísaný Marxov Kapitál, ktorý sa o tieto údaje opiera, hej, sfalšované. No a teda na konci 18. storočia dosiahol Londýn 1 000 000 obyvateľov, hej, to sme si bavili, to bolo druhé mesto v Európe po Ríme, tam to bolo v nejakom 2. storočí po Kristovi, hej, ale už v nejakom 6. 7. storočí mal zase 50 000, keď teda Rím padol a keď sa to vylúdnilo.
To znamená, že tým, že deti začali prežívať, tak dochádzalo k šialenej populačnej expanzii. Vlastne Európania zaludňujú nielen teda Anglicko, Londýn, ale vlastne majú aj ten tzv. Migračný ventil. To znamená, to sú tie ich kolónie, ktoré mali po celom svete. A teda nielen Briti, ale celá západná Európa. Inak v roku 1500 má Londýn 50 tisíc obyvateľov. Nie 8-9 miliónov ako teraz, ale 50 tisíc. No a britská populácia znova rástla už tu, v tom koncom 18. začiatkom 19. storočia tak rýchlo, že poľnohospodárstvo znova prestávalo stíhať. Takže ten Malthus vlastne mohol mať znova pravdu. A teda lenže objavili sa hnojivá, ktoré výrazne zvýšili vlastne výnosnosť pôdy. A tým hnojivom boli vlastne zásoby dusíka vo forme ostrovov vtáčieho trusu. Volalo sa to guano. Toto sú guanové ostrovy. To je niekde pri pobreží Latinskej Ameriky. Teraz to sú niekde nejaké ostrovy, ktoré sú celé vlastne, toto sú vtáky. Celé je to z vtáčieho trusu. To boli vlastne ostrovy vtáčieho trusu, ktoré sa potom začalo sa to ťažiť. Sa to vyvážalo do Európy. No a v rokoch 1840 až 1880 sa guano stalo veľmi výnosným biznisom. Stalo sa požehnaním pre európske poľnohospodárstvo. A čo sa stalo? Jedného krásneho dňa sa zistilo, že zásoby guana na vtáčich ostrovoch došli. Vlastne, že tie ostrovy sa vyťažili, hej, tie nánosy tých vtáčich, toho vtáčieho trusu, proste ľudia vyťažili, hej, čiže klasické vyčerpanie prírodného zdroja. A čo ďalej? Asi maltuzianský scenár. Lenže ľudia objavili, že v Andách vlastne je liadok, čo je v podstate to isté, znova to bolo guano, len oveľa skôr, to boli ešte prehistorické vtáky, ktoré proste vykonávali tú svoju potrebu tiež na nejakých možno pravekých ostrovoch, ale tie medzi tým boli vrásnením vyzdvihnuté, vlastne už to boli Andy, hej, už to bolo niekde v horách, ale vlastne pôvodne to možno boli nejaké ostrovy, ktoré pred teda miliónmi rokov, kde vykonávali teda svoje potreby vo veľkom prehistorickí vtáci. No a tento liadok sa začal ťažiť v Andách, hej, vo veľkom, lenže na konci 19. storočia už boli vyčerpané aj zásoby toho liadku v Andách. Produkcia dusíka začala byť výrazne nižšia ako dopyt a cena začala prudko rásť. Thomas Robert Malthus pozdravuje zo záhrobia. Hej, opätovne malthusiansky scenár. A už nám aj hrozí opäť pokles a hlad a proste návrat naspäť na pôvodnú predindustriálnu životnú úroveň aj počet obyvateľstva. Západný svet začal pociťovať nedostatok hnojív, na ktoré, mimochodom, už poľnohospodári boli zvyknutí. Proste už boli, už s tým počítali, už ceny, všetko bolo nastavené. Už boli zvyknutí na tie hnojivá a nevyhnutne ich potrebovali na udržanie hektárových výnosov. No a teraz by som mal nejakú dramatickú hudbu do toho dať, ktorú tu nemáme. V roku 1898 britský chemik Sir William Crookes vo svojej prednáške k Britskej asociácii pre rozvoj vedy uviedol, že rastúca populácia spolu s nedostatkom novej obrábateľnej pôdy, pričom už tam zahrnul aj pôdu v Austrálii a Amerike, to je ten migračný ventil, ktorý teda Británia mala, alebo teda Európa ho mala, kde mohli tí prebytoční ľudia, ktorí sa rodili počas tej poľnohospodárskej a priemyselnej revolúcie, odísť a osídliť to tam, stať sa tou rakovinou planéty. Rovná sa, že západná civilizácia je teda smrteľne ohrozená, pretože nebude mať čo jesť. Toto tvrdil v roku 1898. Vlastne pôdy je nejaký konštantný, inak toto sa stereotypne opakuje. Znova je tu nejaký vyčerpateľný zdroj, ktorého je nejaký konštantný objem. Pôda sa nedá nafúknuť. A teda hladobor na západe sa objaví najneskôr v roku 1931. Takto to vypočítal. Samozrejme, klasika, vznikla panika. Ľudia boli spanikárení, aj teda vláda, aj všetci. Akurát, že niekde medzi rokmi 1900 až 1910 nemeckí priemyselníci, nie vedci, priemyselníci, Fritz Haber a Karl Bosch, obidvaja boli priemyselníci, neboli to žiadni nezištní vedci, objavili spôsob, ako vo veľkom vyrábať anorganický dusík zo vzduchu. Vo vzduchu je obrovské množstvo dusíka. Oni objavili spôsob, ako ho extrahovať, ako z neho vyrábať vlastne dusík, ktorý sa dá použiť ako hnojivo. Dnes asi polovica atómov dusíka v našich telách pochádza z továrni, ktoré vyrábajú dusík použitím ich metódy. Týchto dvoch pánov, priemyselníkov. Problém hnojív bol definitívne vyriešený. Ešte taká jedna drobnosť. Historicky najväčší počet koní bol v Amerike v roku 1915. Bolo ich 21 miliónov. Toto napríklad je konský kombajn. Pozrite sa. Neviem, koľko tých koní. 1, 2, 3, 4 krát 6. 24 koní.
poháňa konský kombajn. Konský kombajn. Koní bolo 21 miliónov. Krmivo pre kone bolo treba pestovať na tretine poľnohospodárskej pôdy v Spojených štátoch. Ďalšia vec bol, ďalšou zmenou bol automobil. Nahradenie koní strojmi uvoľnilo obrovské plochy na pestovanie potravín pre človeka. Nákladné autá zároveň priblížili v úvodzovkách pôdu železnici. A teraz prečo? Lebo pred rokom 1920, pred masovým rozšírením automobilizmu, pred Henrym Fordom a jeho vynálezom, a to ani nebol jeho vynález, to bolo len nejaká technologická zmena, pred rokom 1920 ležalo na americkom stredozápade ladom 1,2 milióna hektárov najkvalitnejšej poľnohospodárskej pôdy. A teraz prečo? Lebo sa nachádzala ďalej ako 130 km od železnice. Doprava obilia konskými povozmi k železnici takýmto spôsobom trvala 5 dní a stála o 30% viac ako samotné obilie. To znamená, neoplatilo sa tam, bolo to ladom, lebo sa to jednoducho neoplatilo pestovať. William Crookes, pôda sa nedá nafúknuť. Pomínate si? Sir William Crookes, jeho prednáška v roku 1898, dá sa nafúknuť technologickou zmenou. No a v roku 1920 šlachtitelia skrížili himalajskú americkú pšenicu a vznikla odroda markíz, ktorá dokázala rásť aj v severných oblastiach, ako je Kanada. Predtým tam pšenica rásť nemohla. Neprežila tam tie zimy aj celý tú klímu, tvrdú severskú klímu. Takže odroda markíz tam rásť mohla. Opäť, hej, obrovské množstva pôdy, ktoré ležali ľadom, sa dali obsiať a zrazu mohli ľudia pestovať pšenicu aj tam, kde ju predtým nemohli. Opäť pozdravuje sir William Crookes, pôda sa nedá nafúknuť. No a teda v roku 1931 pán Crookes umiestnil na západe, do roku 1931 pán Crookes umiestnil svoj hladomor na západe. V skutočnosti vtedy ponuka pšenice prekročila dopyt natoľko, že cena pšenice prudko klesala. A po celej Európe, áno, bola vtedy kríza, hej, hospodárska, ale tá nesúvisela s pšenicou. Po celej Európe sa polia, ktoré sa používali na jej pestovanie, premieňali na pastviny. Pretože nebolo toho, kto by ich kupoval. Hej, bolo toľko pšenice, že nebolo toho, kto by to kupoval. Takže toľko k príbehu potravín. Pokračujeme ďalej radami pána Ehrlicha.